Prečo toľko piješ? Odkedy používam vložky Always, mám bohovský pocit sucha. Bol jeden slovenský hokejista, ktorý hral v Zámorí. Mal tvrdú strelu, aj pečeň. Preto chcel reprezentovať našu krajinu na majstrovstvách sveta. Veľa riskoval. Ale prišiel, pretože mal srdce a dobre mu naliali. Topvar. To podstatné je vo vnútri. Fuj! Čo si na mne sadneš? Nemôžem. Ale no, veď už si sadni tuto. Nemôžem. Tak prečo stojíš? L'Oréal Paris, ja za to stojím. Ha! Keď ju miluješ, nie je čo riešiť. A keď ju poriešiš, nie je čo milovať. Preto sa radšej venuj kofole. Prečo stojíš? L'Oréal Paris? Ja za to nemôžem. Veľa riskoval, ale aj tak prišiel. Pretože mal tvrdú pečeň.